Poďme sa spoločne pozrieť na futbal. Sledujete športové správy televízie Poprad. Vitajte. Len v sobotu sa popradskí futbalisti tešili z výhry 2-0 v derby na Spiši a už v utorok podvečer bojovali o ďalšie druholigové body. V prvom z dohrávaných jarných kôl privítali zverenci Jaroslava Belejčáka na domácom trávniku Partizánov z Bardejova. Dohrávka 18. kola druhej ligy medzi Popradom a Bardejovom sľubovala v utorok podvečer zaujímavý futbal. Zvlášť keď pre Bardejovčanov bol tento zápas prvým majstrovským v jarnej časti a boli hladní po futbale. Smerom dopredu však boli domáci od úvodu aktívnejší a už v 5. minúte vyhrávali, keď zmetky vyrobil pred bránkovou čiarou Nemergut a Vladimír Kukoľ sa postaral o úspešnú dorážku. V 17. minúte letela lopta pred Bardejovskú bránu opäť, ale na dlhú nohu to mal Lukáš Horvát a nestihol to ani šesták. V nervóznom prvom polčase sa o futbal snažili hlavne Popradčania a v 33. minúte sa tešili z druhého gólu. Po rohovom kope skákal na loptu kapitán Vladislav Palša a hlavou ju umiestnil do siete. Po prestávke začali aktívnejšie hostia a už v 47. minúte sa im podarilo znížiť. K strele sa dostal Michal Hamuľák a bolo 2-1. Popradskí Orli sa rýchlo otriasli a o 2 minúty neskôr rozjasali fanúšikov opäť. Zo 16 metrov vypálil projektil Stanislav Šesták a domáci vyhrávali znovu o 2 góly. V 79. minúte mohli Popradčania svoje vedenie poistiť, keď do ohňa poslal loptu Medak, ale márne sa za ňou naťahoval Horvát i Palša. Stretnutie sa už len dohrávalo, a tak Poprad porazil Bardejov 3-1. Mieli sme pevný plán na dzisiejszy zápas i wiedzieliśmy o pewnych elementach gry, które drużyna Popradu w poprzednich meczach wykorzystywała, grała standardki w taki sposób, a nie inny. My wiedzieliśmy o tym, a 3 gole niestety dostaliśmy takie właśnie z takich sytuacji. My sme radi, že v tejto dohrávke sme potvrdili 3 body zvonku zo Spišskej Novej Vsi a myslím si, že od začiatku zápasu sme išli za svojím cieľom, boli sme aktívni, boli sme nebezpeční počas celého zápasu, vypracovali sme si veľa šancí, chvála Bohu, 3 z nich skončili v sieti. Mrzí možno ten gól, ktorý sme dostali hneď po vlastne hviezde v druhom polčase. Naopak, dobre sme na to zareagovali a vlastne hneď z ďalšieho útoku sme ten náskok zvýšili na 3-1 a tak ako som vravel, do konca stretnutia sme boli aktívnejším mužstvom a zaslúženie sme vyhrali. Popračania budú pokračovať aj v ďalšom kole na domácom trávniku. Už v sobotu 31. marca privítajú o 17. Zvolen. Televízia Poprad pre vás mapuje vždy aktuálne dianie na popradských športoviskách. Onedlho sme tu opäť s ďalšími správami. Dovidenia.